Ak máte 50 rokov a ste zodpovední sami voči sebe, určite už máte ušetrených zo pár peňazí, ktoré sú určené na váš dôchodok. Je to naozaj dobrý nápad vytvoriť si zadné vrátka a nespoliehať sa na štát. Až na to, že vaše peniaze o 12 rokov budú mať približne o 25% nižšiu hodnotu. Ak ste nikdy neinvestovali, bojíte sa rizika, ale zároveň viete, že nemôžete tie peniaze nechať len tak ležať na účte, máte rôzne možnosti. Nemusíte predsa investovať do vysoko volatilných alebo extrémne rizikových investičných nástrojov, ako sú akcie, nedaj Bože kryptomeny. Sú iné konzervatívnejšie spôsoby investovania, ktoré ochránia vaše peniaze pred infláciou. Tu je príklad grafu s akciami, keď bola COVID kríza. Vidíte, že počas COVID krízy nastal pokles, ktorý samozrejme neskôr znova narastol, a preto do akciových fondov sa oplatí investovať dlhodobo. Pretože aj keď majú krátkodobé výkyvy, z dlhodobého hľadiska stále rastú. Ak sa však pozriete na graf realitného fondu, vidíte, že aj počas COVID krízy to s jeho hodnotou nezamávalo. Hlavným dôvodom je, že na realitné fondy nemajú externé faktory až taký vplyv ako na akciový trh. Pozor, nie je realitný fond ako realitný fond. Neodporúčam investovať do tzv. Realitného fondu jednej spoločnosti, ktorá sa len financuje prostredníctvom vašich peňazí svoje vlastné projekty. Naopak, ak máte dobre diverzifikovaný fond, to znamená vlastní veľa nehnuteľností v rôznych štátoch, nájomcovia budov sú z rôznych sektorov podnikania, tak tam už sa môžete spoľahnúť na postupný rast, ktorý som ukázala na grafe pred chvíľou.